Dievčatá, ja vás zdravím. Neviem, aký ste vy dnes mali deň, ale ja plný ako vždy. Totálne plný na zážitky, lebo sme boli s kolegyňou Evkou v Bratislave na školení direktorskom, úplne parádnom. A po takom ťažkom, namáhavom dni, čo myslíte, s čím budem zaspávať? Keďže som v luxusnom veku, ako vám to vždy pripomínam, že my tesne po 50, keď sme všetky už v luxusnom veku, tak s týmto úžasne geniálnym nočným krémom z našej fantastickej Sady Repair, ktorý je výborný tým, že je jemnulinký, sú tam látky, ktoré naozaj tú našu pleť vypínajú. Žiadny iný protistarnúci nie je tak dokonalý ako tento luxusný do Sady Repair, takže veľmi odporúčam. A už sme si samozrejme ukazovali, že naozaj to jeho používanie tej nádobky je úplne dokonalé, pretože keď to krásne stlačíte, tak jednak vám vyjde presne množstvo, ktoré na tú noc potrebujem. Nič sa nestratí a vy používate ho naozaj do poslednej kvapky. Takže dnes večer, či bol deň radostný alebo ťažký, zaspávame vždy s týmto nočným repairovým krémom, ktorý nám naozaj spraví tú noc veľmi príjemnú. Takže ráno sa vidíme zase s ďalším videom a možno práve s kamarátom s denným sérom. Majte sa dobre. Ahojte.